Dobrý deň, vítam vás na tlačovom briefingu Ministerstva zdravotníctva po stretnutí pána ministra s riaditeľmi nemocníc k téme výpovedí lekárov. V úvode pár slov povie pán minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský, následne pani riaditeľka fakulty nemocnice s poliklinikou Franklina Delano Roosevelta Miriam Lapuníková, pán riaditeľ Univerzity nemocnice Bratislava pán Alexander Majer a riaditeľ Univerzity nemocnice Jura Pastora pán Ľuboslav Beňa. Nech sa páči, pán minister. Ďakujem pekne. Dámy a páni, v prvom rade sa ospravedlňujem za mierne meškanie, ale situácia bola trošku natiahnutá tým, že prebiehalo ešte odborné zhromaždenie alebo konferencia odborná na Bóriku a potom nás navštívil ešte pán premiér, takže sme sa mierne zdržali. V internom prostredí sme absolvovali komunikáciu medzi teda riaditeľmi štátnych nemocníc a zástupca ministerstva zdravotníctva, kde sme sa snažili teda vyjasniť si niektoré situácie v nemocniciach v súvislosti s výpovediami lekárov a samozrejme navnímať celú tú atmosféru a ten súčasný stav v jednotlivých nemocniciach. Ako záver z toho zatiaľ vnímam to, že treba situáciu upokojiť, preto samozrejme budeme s zástupcami lekárskeho odborového združenia naďalej jednať vo veľmi skorej dobe a samozrejme budeme sa snažiť zlepšiť komunikáciu medzi jak ministerstvom, tak vedením nemocníc a medzi jednotlivými zamestnancami, tak aby boli zrejme všetky tie kroky, ktoré boli z úrovne ministerstva urobené, tak aby jednotlivé nemocnice mali jasný guidance, akým spôsobom, alebo to vedenie, akým spôsobom komunikovať a postupovať. Dohodli sme sa, že budeme komunikovať a potom samozrejme postupovať spoločne. Chcem povedať za ministerstvo zdravotníctva, samozrejme po dohode so všetkými riaditeľmi, voči zamestnancom, ktorí teda podali výpovede, nebudú uplatňované žiadne sankcie. Nebudú sa riešiť osobné príplatky, ďalšie veci, lebo už takéto náznaky sme mali. V tejto chvíli vylučujem, že by takému niečo malo dochádzať. Dôraz budeme klásť na upokojenie situácie a na ďalšiu komunikáciu s jednotlivými partnermi v tomto dialógu. Samozrejme, za dôležité považujeme aj zajtrajšie zasadnutie parlamentu, kde teda pokiaľ teda parlament schváli nami navrhovanú zmenu schôdze, tak o 14. hodine by sa mal dostať na program zákon 581, ktorý rieši teda koeficienty platov zdravotníckych pracovníkov a verím tomu, že zákon bude prerokovaný a prijatý v čo najskoršej možnej dobe, aby aj to prispelo k upokojeniu situácie. Z mojej strany zatiaľ toľko, samozrejme bude priestor na vaše otázky a ja odoznám slovo pani riaditeľke Lapuníkovej, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň všetkým prajem. Ja by som chcela možno trocha za asociáciu štátnych nemocníc zhrnúť situáciu, ktorú sme veľmi intenzívne naozaj preberali na našom dnešnom spoločnom stretnutí. Všetci si s plnou vážnosťou uvedomujeme, ako v akej situácii sa vlastne nachádzame. Veľmi intenzívne vnímame emócie, ktoré prichádzajú z každej strany. Jednak zo strany zástupcov lekárskeho odborového združenia, ktorí definujú, musíme povedať, úplne objektívne požiadavky. Potom je to zo strany našich zamestnancov, ale aj zo strany, hlavne zo strany pacientov. Tie emócie, s ktorými sme sa stretli, alebo s ktorými sa stretávame, sme jasne dneska pomenovali. A musíme povedať, že to sú veľmi silné emócie, ktoré sú dosť vybičované a v tomto okamihu naozaj jediné, na čo vnímame, že je priestor, je sadnúť si k rokovaciemu stolu a veľmi pragmaticky sa zaoberať všetkými požiadavkami a možnosťami toho, ako ich vlastne aj splniť. My ako riaditelia nie sme vôbec v ľahkej situácii, preto lebo ten pomyselný čierny Peter je teraz troška tak na nás, aby sme zabezpečili plynulosť poskytovania zdravotnej starostlivosti. Veríme tomu, že v nasledujúcich 2 mesiacoch
sa situácia ukludní a dôjde k riešeniam, ktoré prijatiu vlastne tých riešení, ktoré zabezpečia, aby vlastne všetky strany našli aspoň čiastkové uspokojenie, preto o tom je rokovanie. Aby sme si dali návrhy a prijali tie návrhy, ktoré sú realizovateľné. Ďakujem. Dobrý deň, ďakujem pekne. Dovolte mi z tejto pozície ako zástupca jednej z najväčších nemocníc na Slovensku vyjadriť podporu všetkým lekárom, ktorí sú v nemocnici a pracujú, a ubezpečiť každého jedného lekára, že výpovede, ktoré sme obdržali, rešpektujeme, myslíme vážne, a takisto si dovolím povedať, že lekárom rozumiem. Ja sám som lekár a podobným scenárom sme si prešli niekoľko rokov dozadu. Požiadavky lekárov považujeme za opodstatnené a svojím spôsobom majú na ne plný nárok, ale verím, že v každom z nás je pacient na prvom mieste a v tomto duchu budeme pracovať. Pracovali sme včera, pracujeme dnes a verím, že budeme pracovať aj zajtra, keď to môžem povedať obrazne. A pacient je priorita číslo jedna v našej každodennej práci. Za to sa chcem našim lekárom poďakovať. Dnešné stretnutie na Boriku bolo veľmi prínosné, veľmi otvorené a úprimne sme sa rozprávali s pánom ministrom a tlmočili sme situáciu a emóciu našich kolegov z nemocníc, čo bolo pre nás veľkým prínosom. V tomto duchu chceme pracovať aj naďalej, korektne pristupovať a v konštruktívnej diskusii komunikovať s lekármi, komunikovať o všetkých krokoch, ktoré ministerstvo a nemocnice robia. Ja som presvedčený, že situácia, do ktorej sa slovenské zdravotníctvo dostalo, nie je tak namierená na vedenie nemocníc a na samotné ministerstvo, ale na situáciu, možno ktorá bola roky neriešená a je nejakým spôsobom eskalovaná v dnešných dňoch. Takže ďakujem pekne z mojej strany. Dobrý deň, prajem. Ako zástupca druhej najväčšej nemocnice na Slovensku by som chcel tak jednak pridať sa k mojim kolegom a jednak ubezpečiť verejnosť, že čo sa týka poskytovania zdravotnej starostlivosti, tá sa bez akýchkoľvek zmien poskytuje vo všetkých našich zdravotníckych zariadeniach naďalej. Vytvoril sa teraz priestor na to, aby sme v priebehu 2 mesiacov veľmi konštruktívne, veľmi pragmaticky vyrokovali všetky veci, ktoré sa týkajú požiadaviek, ktoré Lekárske odborové združenie predostrelo. Mnohé z nich majú svoje rácio, vnímame to veľmi intenzívne, ale čo je podstatné, je to, že sme ako riaditeľia nemocníc naozaj, ako pani riaditeľka Lapuníková spomínala, zodpovední za poskytovanie zdravotnej starostlivosti, takže ako tu stojíme, garantujeme vám, že táto bude poskytovaná naďalej. Ďakujem pekne. Dobrý deň, že na televízii a teatri. Pán minister, neviem, chcem sa vám malý pohodelen zoslať, taký sú nárok, koľko vlastne tu povedli na ústavu, za akých odborov si chcú vyhľadať, ak by ste mali povedať to finálne číslo? Tak to finálne číslo k nedeli bolo približne také, ako bolo komunikované. Takže je to cca, neviem, to presné číslo, čo sa mení stále, dosledujeme, takže prichádzajú ďalšie povedenie, ktoré boli stiahnuté, ale v podstate to nemení nič na tom, že je to okolo 2000 lekárov a takto tú situáciu aj vnímame. Je to číslo, ktoré je signifikantné a tie oddelenia, záleží to podľa nemocnice, je to rôzne regionálne, niekde sú to chirurgové, niekde sú to aristi, niekde sú to pediatri, takže nerad by som tu hovoril konkrétne čísla. Určite ich dostanete v tlačovej správe, čo sa týka počtu jednotlivých výpovedí k nejakému dátumu a v každej nemocnici, ale áno, to číslo je platné okolo tých 2000 a podľa toho situácii aj pristupujeme. Vy ste tým zrokovali len za veniteľných štátnych nemocnic? Áno. Prečo ste nerokovali dáme to? Prečo na tej konferencii neboli len zástupcov veniteľných štátnych? Tak tá konferencia bola plánovaná v úplne inej téme už niekoľko mesiacov dopredu, takže dnes sme využili túto priestor. Zaujímavé, samozrejme, sme s nimi v kontakte, pokiaľ mám, a tie výpovede máme z ostatných nemocníc, takže my vieme nemocnice aj
ktoré sú združené v asociácii nemocníc Slovenska. Takže tie počty vieme, ale ten hlavné, tie groty výpovedí je zo štátnych nemocníc. V prípade štátnych nemocníc existujú nejaká nemocnica, kde výpovedne bola? Áno, sú aj také nemocnice. Tak pokiaľ dobre viem, tak Národný onkologický ústav, manuál výpovedí, tie marginálne počty sú v Univerzitnej nemocnici Martin, kde ich, ak sa to pamätám, iba 7. Ale to si myslím, že nehrá úlohu v tom, ako budeme teraz konať. Tak skrátka vieme, že tá situácia nie je kvôli tomu, že teraz sú podané výpovede, ale kvôli tomu, ako tu kolegovia povedali, už niekoľko rokov sa zhoršuje a pre nás je teraz dôležité tú situáciu stabilizovať nie kvôli tomu, aby sa výpovede stiahli, ale kvôli tomu, aby sa nastavil systém a preto tu už rok a pol pomerne tvrdo pracujeme, aby sa systém nastavil tak, aby aj v budúcnosti bol funkčný, udržateľný, aby ten pacient mohol byť pokojný, že zdravotníctvo ako také je v takej kondícii, ktorá bude zabezpečovať jeho plynulé fungovanie a ďalší rozvoj. Informácie o tom regionálnom nemocnici máte? Máme, samozrejme, budú distribuované. Na základe dát, ktoré mám k dispozícii, z 900 lekárov podalo výpoveď 220, čo je 24%. To určite nie je číslo, ktoré by ochromilo chod nemocnice. Takže z tohto aspektu sa ľudia, pacienti, verejnosť nemajú čoho báť, to je jedna vec. A druhá je otázka štruktúry. Štruktúry tých výpovedí tie sú také, že je nutné komunikovať, rokovať, ďalej snažiť sa dojednať aj s druhou stranou nejaké optimálne riešenie. Na to ale, aby sme to optimálne riešenie našli a rokovali, na to musíme obe strany počúvať. Operovať budúcnosť? Áno. Čiže aká je štruktúra? Môžete vlastne povedať, keď hovoríte štruktúra, tak keby ste to mohli presnejšie povedať, aká je to štruktúra? Áno. Tak je približne polovičná, čo sa týka, viete, že u nás sú dva areály, takže približne polovica lekárovo výpovedí je z horného areálu, približne druhá polovica z dolného areálu, približne polovica z internistických pracovisk, polovica z chirurgických pracovisk, takže to ide tak naprieč celou nemocnicou. Tam je to približne 65% v prospech atestovaných, teda viac atestovaných ako neatestovaných. Ďakujem pekne. My sme sa všetci dohodli, že budeme komunikovať počty jednotne prostredníctvom ministerstva, ale za našu nemocnicu je to 29% a z toho je 60% atestovaných lekárov. Naozaj tá štruktúra je kľúčová. Čiže v tomto okamihu, tak ako som povedala, je nanajvýš potrebné sadnúť si a pragmaticky sa rozprávať. Následne komunikovať aj s ostatnými poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti v rámci regiónu, preto lebo naozaj si musíme všetci uvedomiť, že pre nás je pacient ten, kto je na prvom mieste a urobíme naozaj ako riaditelia všetko preto, čo bude v našich silách, aby sme zabezpečili tú plynulosť poskytovania zdravotnej starostlivosti. Už teraz je tá situácia taká, že komunikujeme s ministerstvom. Čiže počas tých 2 mesiacov budeme komunikovať, ako sme sa rozprávali s pánom ministrom, na veľmi častej báze, podobne ako to bolo počas covidu. A budeme sa pripravovať na situáciu. Ale ja nechcem, aby sme malovali čerta na stenu, lebo to nikomu nepomôže. Treba byť veľmi pragmatický a naozaj dávať do popredia emóciu, že sa chceme dohodnúť. A nie negatívnu a robiť nejaké predčasné závery. Ďakujem. Za Univerzitnú nemocnicu Bratislava by som zreferoval, že podalo výpovede zhruba viac ako 500 lekárov, z toho 337, ak sa to nezmenilo za pár hodín dozadu, je pomer atestovaných lekárov k celkovému počtu.
UMB Bratislava má špecifiku v tom, že máme 5 veľkých nemocníc pod jedným vedením a tá skladba výpovedí zasiahla aj nosné pracoviská, chirurgické, anesteziologické a internistické disciplíny. Máme pracoviská, ktoré výpovedne nedali, ale túto situáciu analyzujeme a našim cieľom je konštruktívna diskusia a ja pevne verím za všetkých zamestnancov a pacientov, že na základe diskusií a rokovaní k situácii katastrofickým nedôjde a že nebude porušená akákoľvek starostlivosť o pacientov v rámci Bratislavy. Ja som sa chcel spýtať, že ako máte vyriešený systém dovoleniek, lebo to môže byť troška problém, pretože niektorí tí lekári, ktorí sú vo výpovednej lehote, tak teoreticky by si mohli uplatňovať dovolenku, ktorú nejakým spôsobom ešte môžu čerpať do konca roka. Takže či počítate s tým, že by sa vám mohol už teraz nejaký výpočet lekárov, napríklad vás v Bratislave anesteziologov už teraz, ale počítate radšej s tým, že nebudete tú dovolenku preplácať. Ak môžem, túto otázku my sme už dostali po gremiálnej porade v nemocnici v Ružinove, kde boli otázky na nás kladené. V tejto situácii budeme pristupovať individuálne. Cieľom je zabezpečiť starostlivosť aj za cenu, že dovolenku budeme musieť preplatiť, pretože samotný akt výpovede je právny úkon a buď máme na výber vyčerpať dovolenku ako zamestnanec, alebo v prípade potreby je zamestnávateľ schopný, alebo proste je nutné dovolenku preplatiť. Že nebude už v tomto období nejakým spôsobom obmedzená napríklad operatíva, keď tie anestéziologové operácie je veľmi dôležitý? No, operácie vo veľkom percente, pokiaľ sú v celkovej anestéze, sa bez anestéziologa nezaobídu. Takže pokiaľ nám odídu doktori z rôznych dôvodov, tak budeme nútení prispôsobiť prevádzku a samozrejme to ruka v ruke ide aj s obmedzením. Takže tých ľudí budeme sa snažiť presvedčiť, komunikovať a verím, že nikto od pacienta neodíde dobrovoľne. Takže aká je tam situácia, čo sa týka poskytovania zdravotnej starostlivosti? Asi to nie je nejaký zástupca, ale pán minister, či vy neovnímate situáciu o detskej fakultnej? Tak ja tie čísla viem, v princípe nemám si ich presne, ale aj v Košiciach, aj v Banskej Bystrici ten počet výpovedí je takmer polovica zamestnancov. Platí to, čo sme podali predtým. Budeme sa snažiť komunikovať tak, aby k akémukoľvek zastaveniu alebo modifikácii poskytovania zdravotnej starostlivosti nedošlo. Takže to, čo som povedal predtým, to platí. Môžeme sa baviť o každej nemocnici, ale ako my z tejto chvíli to už nechceme riešiť na úrovni, áno, samozrejme, riaditeľ nemocnic budú musieť v prípade nejakých problémov konať, ale v princípe chceme za 2 mesiace sa dohodnúť tak, aby ten systém bežal aj naďalej potom a tak, aby pacient to aj nepocítil. Ďakujem. No, stretneme sa s pánom doktorom v najbližších dňoch. Termín ešte by som tu nerád hovoril. Ešte sa môžu niektoré veci zmeniť. Pán doktor je pomerne vyťažený, takže by som nechcel tu predbiehať, ale bude to vo veľmi skorej dobe a na tom si objasníme ďalšie východiska k rokovaniu, jeho požiadavky, alebo teda požiadavky LOZu, naše možnosti, stav, ktorý v súčasnosti aj samozrejme bude veľa záležať od prijatia zákona 581 a potom aj forma ďalších diskusí, či to budeme riešiť ministerstvo LOS, alebo to budeme riešiť v širších formáciách, to znamená asociácia štátnych nemocníc, prípadne asociácia nemocníc Slovenska. Takže v každom prípade ten dialog bude na bližšej dobe veľmi intenzívny. Ďakujem.
Myslíte dneska? Áno, bol tu všetci riaditelia štátnych nemocníc. Áno, aj sú tu. Myslím, že sme sa tu všetci štyria snažili povedať, že táto možnosť je krajná, že nedôjde k dohode. A samozrejme, ako budú tie riešenia postupovať, teraz budeme ďalej informovať. Ja by som tu nerád hovoril nejaké ďalšie plány, tie môžu vychádzať z rôznych scenárov, od toho najhoršieho až po taký, že skrátka sa nič nestane, čo dúfam aj bude. Takže ja si myslím, že ešte veľmi skoro doma na to, aby sme tu hovorili nejaké ďalšie plány a prípadne riešiť nejaké krízové scenáre. Zatiaľ pracujeme s myšlienkou a vnímame tak aj prístup odborových funkcionárov, že je tu ochota sa dohodnúť. A možno si takto krajné riešenie potom operácia na povinnosť? Ale... Krajné riešenie, že bude akýmkoľvek spôsobom ohrozené poskytovanie zdravotnej starostlivosti. To bude o jednoho pacienta, alebo o viacerých, alebo to bude v jednej nemocnici, alebo o viacerých, to teraz nevieme povedať. Z môjho pohľadu pracovná povinnosť, ja neviem, prečo to je tak populárne, tá pracovná povinnosť, ale ja nevidím dôvod ukladať nejakú pracovnú povinnosť. Skúšalo sa to počas covidu, skrátka nemalo to úspech. Takže z mojej strany pracovná povinnosť je vylúčená. A môžem sa spýtať teda tejto chvíli možno aj LOZ čaká teda nejaký ústretový krok od vás alebo nejakú konkrétnu ponuku. Čo viete v tejto chvíli povedať? Čo z tých požiadaviek, ktoré poznáme, viete teda nejakým spôsobom doplniť alebo možno byť ústretovejšie? Prečo nie ste schopní dať písomne detálne rozpracovaný plán tých požiadaviek, ktoré oni vlastne do vás chcú? Pretože stále sa to pýta, ja mám ich znáť dookola a skutočne sa naťahuje iba čas a vznikajú tie problémy. Čiže prečo by teraz nedostupnili dať nejaký detálne rozpracovaný plán? Viem, že aj vaše tlačové oddelenie posielajú nejaké veci, ale LOZO sa to nepozdáva, zajtra realizovali ďalšiu tlačovú konferenciu. Čiže čo s tým pán myslí? No, ten plán tu je. Niektoré veci, ktoré teda sú tam, tak z ich strany nie sú dobre pripravené alebo komunikované možnože, ale niektoré veci skrátka vyžadujú legislatívne zmeny a to trvá nejaký čas. Takže ja všetky veci, ktoré budeme komunikovať, najprv budem komunikovať s LOZom a potom ich budeme zverejňovať. Ja už nepredpokladám, že by tam došlo nejakým úpravám. Čiže nebude ani avizovaný pozmeňujúci návrh zo strany pani Kaveckej, alebo respektíve ďalších členov zdravotníckeho výboru, ktorý by chcel navyšovať napríklad pre zdravotné sestry? No, po poslednom rokovaní v parlamente si myslím, že nejaké pozmeňovacie návrhy tam budú, ale nebudú prijaté. Tak súvisí to aj so samotným nastavením nemocníc a s rozložením. Hlavné mesto nemohlo čerpať eurofondy dlhé roky, budovy sú zastaralé, plán obnovy a investície do budov možno, že nie sú pri tom obrovskom kolose nemocníc a 72 pracovísk tak signifikantné, ako by možno, že ľudia chceli a zamestnanci. Ja som jeden z nich, mne sa to tiež nepáči a preto som prijal ponuku riaditeľa Univerzity nemocnice, aby som vynaložil všetko úsilie preto, aby sa tie podmienky zmenili. A verím, že na základe vzájomnej spolupráce s ministerstvom, ktorú pokladám za veľmi ústretovú, sa nám to aj darí a bude dariť naďalej. Takže individuálne rozhodnutie si nedovolím komentovať jednotlivých zamestnancov. Možno, že je to prejav frustrácie z rokmi neriešenej situácie. Nemyslím si, že platy sú na prvom mieste v rebríčku toho, čo ľudí viedlo k podaniu výpovedí. Ja pevne verím, že mnoho mnohých kolegov prejavilo nesúhlas s tým, aká tá situácia je momentálne a veria v to, že tá situácia sa zmení a ja im rozumiem. Ja im rozumiem a
Na nikoho sa ani nehnevám, ani ho nesúdim, ani to nechcem robiť. Rešpektujeme to a budeme robiť všetky kroky preto, aby sme presvedčili ľudí o tom, že tá situácia sa zmení na základe rokovaní s ministerstvom, na základe rokovaní s vládou, že dostanú proste zamestnanci nejaké záruky v tom, že sa veci pohnú ďalej. Aj môjim snom to je a ja by som chcel, aby to tak bolo. Áno, ja dovolím sa odpovedať ako prvý. Ja si nemyslím, že tá situácia, ktorá je momentálne v zdravotníctve, je prejavom nespokojnosti s vedením nemocníc alebo podobne. Je to so systémom, aký tu je. Ten systém nevznikol ani za posledný týždeň, ani za posledný rok. A ani ho nezmeníme mávnutím prútika, ale proste je veľmi dôležité otvorene komunikovať a vydokladovať kroky, ktoré sa zakladajú na reálnych číslach, na reálnych dátumoch, na reálnych predikciách a schválených finančných prostriedkov. To je našim cieľom, ale ono je to trošku mimo kompetencie už riaditeľov nemocníc. O to ťažšie sa mne vyjadruje v tomto duchu za jednotlivé nemocnice. Ďakujeme. Benefity, ktoré už aj teraz dávame ako väčšina riaditeľov svojim zamestnancom, si myslím, že sú už aj na úrovni korporátov alebo komerčných firiem. Musím povedať, že to len potvrdzuje to, o čom hovoril pán riaditeľ, že tá eskalácia súvisí s dlhodobým tým procesom, ktorý momentálne v systéme je. To je len jasný výkrik, že už naozaj stačí. A ja odkedy som skončila školu, pracujem naozaj v Rooseveltovej nemocnici, ja s tou nemocnicou žijem, presne tak, ako žijú s ňou lekári. Ja myslím si, že túžbou nás všetkých je, aby sme mohli normálne pracovať v dobrých podmienkach, aby sme mali zabezpečených zamestnancov, že všetky v úvodzovkách tie výrobné prostriedky mali k dispozícii. To je našim cieľom a preto aj súhlasíme s tými požiadavkami, ktoré sú predostreté a naozaj chceme rokovať a sme pripravení pomáhať. Takže ja dúfam, že sa to podarí. Pridávam sa ku kolegom. Ja takisto pracujem v univerzitnej nemocnici od skončenia školy. Je to už 30 rokov. A za tých 30 rokov mám celkom presný prehľad o tom, čo sa urobilo alebo neurobilo. Takže naozaj tá situácia aktuálna je výsledkom dlhodobého, dlhotrvajúceho, nechcem povedať, že nič nerobenia, ale povedzme nedostatočného financovania niektorých oddelení alebo budov. Máme areál, ktorý má storočné budovy, do ktorých sa skutočne nefinancovalo dlhé roky vôbec nič. Máme areál, kde je 50-ročný výškový pavilón, ktorý si skutočne vyžaduje významnú rekonštrukciu. Máme zase na druhej strane veľmi korektný vzťah so všetkými štyrmi odborovými organizáciami v našej nemocnici. Predpokladám, že v najbližšom období, keď sa teda pustíme do rokovaní, budeme oslovovať kolegov, s ktorými komunikujeme priebežne práve na zlepšovaní parciálnych nedostatkov, ktoré oni vnímajú, možno kritickejšie. Takže verím, že sa dohodneme a nastavíme tú komunikáciu tak, aby v konečnom dôsledku všetky zúčastnené strany boli uspokojené, nazvime to tak, a hlavne, aby pacient dostal to, čo dostať má v rámci zdravotnej starostlivosti. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia.